problém pôdneho fondu najmä v okrese a v našom družstve obzvlášť je veľmi vážny, pretože na obyvateľa prípada len 21 árov pôdy. A preto sme nútení proste tento pôdny fond získavať rôznymi formami. Táto časť, ktorú prechádzame, je určená na neinvestičné zúrodnenie lučno-pasienkových areálov, ktorých zmysel je proste túto pôdu pripraviť tak, aby sa dali prevádzať mechanizované práce pri ošetrovaní týchto poľných kultúr. Než pôjde mechanizácia, proste veľkovýrobná na tieto svahy a túto pôdu musíme urobiť nutné práce, ako je kľčovanie krovia, odstránenie týchto pňov v okolí a proste pripraviť terén tak, aby táto horská mechanizácia... Hovorí predseda jednotného roľníckeho družstva Tatry so sídlom v Spišskej Belej, inžinier Vladimír Makovský. Systému Horal, aby mohli na týchto... Keď sme prešli chotárom ich družstva a videli výsledky, ktoré dosiahli v rekultivácii pôdneho fondu, pochopili sme ich oprávnenú hrdosť. Hoci v ťažkých, zložitých podmienkach, pustili sa do zúrodňovania vo vysokom tempe. Všichni si uvědomujeme, že od půdního fondu, jeho ochrany, zúrodňování a rozšiřování závisí celá zemědělská výroba. Ibaže už nie dotkiaľ získavať novú pôdu, možno iba zvyšovať jej úrodnosť na dočasne neobrábaných plochách. Hoci sú takéto investície pomerne nákladné, sú z celospoločenského hľadiska prospešné. Když jsme se před časem ve filmovém týdeníku podívali na pozemek jednotného rolnického družstva ve Vrbovém, našli jsme při inventarizaci s funkcionáři i takováto místa. Dnes jsou už aj tyto lokality po rekultivácii začleněné do ornej půdy. Celkovej výmery vyše 300 hektárov sa čosi ušlo aj pre záhradkárov. Nevšude se setkáváme s takovým vztahem k půdě. Při mnohých projektech takto neuvažujeme. Napríklad v Sládkovičove. Hoci majú v Intraviláne dosť miesta, celé nové ulice postavili na poli. V Šali stojí na najlepšej pôde sídlisko. V Senci závody a inde, ako napríklad v Seredi, zaberajú nemálo úrodných hektárov skládky odpadov priemyselných podnikov. Nová opatření vyplývající z výnosu republikových vlád ukládají investorům povinnost rekultivovat náhradní plochy za každý zápor půdy. Tuto povinnost není možno obejít. Opýtali sme sa na prvé skúsenosti predsedu jednotného roľníckeho družstva Pezinok, diplomovaného technika Augustína Krasňanského. V lokalite Zumberg, ktorá lokalita na výmere 150 hektárov bola určená na zúrodnenie pôdy. Ide o svoj malý Karpát. Doterajšie skúsenosti zo zúrodňovania tejto lokality máme nie najlepšie. Hlavne z toho dôvodu, že akcie nie sú projekčné včas pripravené a investori, keď majú ochotu, z hľadiska zabezpečenia náhradnej rekultivácii nemajú možnosť túto realizovať. Ide zatiaľ asi o 60 hektárov pôdy z celkovej výmery 150 hektárov. Doteraz už je 60 hektárov z tejto lokality 150 hektárov zúrodnených, ktoré sme zúrodnili sami z prevádzkových prostriedkov. Pokiaľ sa počiatočné problémy nevyriešia, je iniciatívny postup Pezinčanov správny. Pri výstavbe ďalšej etapy sídliska Juh v Trenčíne uvažovali s dlhodobou perspektívou. 11 hektárov nových pasienkov zhodnotí humus odvezený z miesta výstavby 750 bytových jednotiek. Humus je nejcennější vrstvou půdy. Proto u malých, ale i veľkých staveb je třeba tuto vzácnou vrstvu skrýt a využít ji na jiných místech. JRD Jurová v okrese Dunajská Streda zvýší bonitu mnohých hektarů své půdy díky humusu z velké stavby vodního díla na Dunaji. Mm.
Ešte progresívnejším riešením je umiestnenie výstavby na menej hodnotnej pôde. Náš príklad je z Považskej Bystrice. V Považskej Bystrici sme rozhodli umiestniť do týchto zložitých svahovitých podmienok z dôvodov ochrany poľnohospodárskeho pôdneho fondu. Je situované na týchto svahovitých územiach, kde sa nachádzajú pasienky a orná pôda nízkej bonity. Celé sídlisko po dobudovaní sa bude rozprestierať na viac ako 100 hektároch a teda toľko kvalitnej ornej pôdy ušetríme. Takýto prístup k plneniu stranických uznesení nám umožnil nielen pozastaviť úbytok ornej pôdy v okrese, ale naopak ku koncu minulého roku sme zaznamenali prírastok 30 hektárov. Výsledkom takovéto stavu je zvýšená ekonomická náročnosť komplexnej bytovej výstavby. My sa chceme aj s touto otázkou vysporiadať, pretože prekračovanie technicko-hospodárskych ukazovateľov o 25 až 30 % je pomerne vysoké. V spolupráci so Slovenskou komisiou pre technický investičný rozvoj dávame vypracovávať na každú stavbu súboru aspoň 5 alternatív, čo nám umožní optimalizovať investičné náklady. Hovoril podpredseda okresného národného výboru súdruh Juraj Malgot. Ešte raz sa vráťme k nášmu archívu. Preto, aby fyzická inventarizácia poľnohospodárskej pôdy nebola len formálna. Poradný orgán Rady okresného národného výboru pri tohto ročnej návšteve Levického okresu sme po 4 rokoch opäť zašli na okresný národný výbor za súdruhom inžinierom Milanom Prevendarčíkom. V roku 1980 sme v okrese Levice ukončili fyzickú inventarizáciu pôdy. Na základe jej výsledkov sme zistili, že v okrese máme, alebo sme mali, viac ako 2600 hektárov poľnohospodárskej pôdy, ktorá sa nedá intenzívne poľnohospodársky využívať. Prevažná časť týchto pôd sa nachádza v povodí rieky Ipeľ, kde sú ešte aj v súčasnom období značné pôdne rezervy. Vzhľadom na uvedenú skutočnosť sa v poslednom období prikročilo k intenzívnym úpravám na rieke Ipeľ, ktoré v blízkej budúcnosti a už aj v súčasnom období umožnia intenzívne túto poľnohospodársku pôdu využívať. Vzhľadom na to, že sa jedná o veľkú výmeru pôdy, ktorá si bude vyžadovať značné finančné náklady na jej zúrodnenie, vítame snahu ministerstva poľnohospodárstva a výživy Slovenskej socialistickej republiky orientovať investorov, ktorí požadujú záber poľnohospodárskeho pôdneho fondu aj v iných okresoch na zúrodnenie pôdy v Poipli. Prvým z nich je okres Trnava, ktorý začne zúrodňovať pôdu tu na u nás v okrese Levice. Momentálne sa nachádzame na ochrannej hrádzi rieky Ipeľ, ktorá sa buduje na pozemkoch jednotného roľníckeho družstva Šahy. Úpravou Ipľa v úseku tohoto jednotného roľníckeho družstva získame takmer 1000 hektárov poľnohospodárskej pôdy. Každý kraj má svoji specifiku při zvyšování kvality půdy, její úrodnosti. Všechny zásahy je však třeba dělat v souladu s ekologickým hlediskem, zasahovat do přírody citlivě a rozvážně. Je sympatické, ako hľadajú nové cesty na Spiši pod Tatrami, kde sú podmienky extrémne a zložité. Tím víc je zarážející každá devastace půdy, její neoprávněné zabírání. Dodržování zákona o ochraně půdy je výzvou nejen pro zemědělce, ale doslova pro každého, protože chléb se rodí pro všechny.